Ahojte. Vítajte na kanáli Martin Peterec a dneska tu máme opäť spoločenskú hru, volá sa Scrabble. Je to originálna hra a spája písmená aj ľudí. Nechám vám ju takto, aby ste si ju pozreli aj zo zadu. Ja mám v popise videa presne ukážem, že kde tú hru máte kúpiť. Dám vám aj viac e-shopov. Takže spájajte slova priateľov a tak ďalej z blízkosti bla bla bla. No nejaké podrobné info. Vek 10 až viac rokov, takže malým sa to neodporúča. 2 až 4 hráči. Značková slovná hra a my ju ohľadom balenia je to plastové šmejdové balenie, takže je to zabalené v takom igelite, alebo ako sa to volá. A, takže to môžeme rozbaliť. Ty brďo, to je pekné. Takže akože aj mňa docela prekvapilo to balenie, že sme tam našli takú hraciu plochu. No, je tu hracia plocha, tuším, to je... že 15 poličok, takto a 15, takto. Takto vyzerá hracia plocha. Tu máme návod. Ten návod si myslím, že je dosť stručný. Máme ho v slovenčine. Sú aj iné značky. Sú aj maďarské, české, poľské, rakúske, hociaké. Máme tu na takej... Ako sa to nazýva? Na takýchto držiakoch. Zdržiate písmenka, ktoré nájdete v tomto sáčku. Ešte vám prečítam, čo obsahuje táto krabica. Obsahuje jednu hraciu plochu, 112 tých malých kamienkov s písmenami, 4 stojany a jedno to vrecko na písmena. Tak poďme sa pozrieť dovnitř. A vidíme tu také kamienky. A ako som vravel, tak tie kamienky budeme dávať takto. Môžeme to nazvať, že písmenka, kamienko, písmenka. Docela takto ich tam treba položiť. Treba ich tam 7. A my sa teda ideme... Asi toto je všetko. Áno. Toto je všetko z balenia. Hrať to teraz nejdem. A... Ja sa s vami teda lúčim. Ak ste nie s niečím spokojní, tak mi napíšte dole do popisu. Myslím do komentára. A odoberajte, lajkujte, zdieľajte a tak ďalej. Takže toto bolo dnešné video o spoločenskej hre Scrabble Originál. Ahojte!